V poslednom jesennom zápase 6. Hummel ligy Západ privítali Seničania v sobotu 25. októbra na domácom trávniku FC Družstevník Rybky. Prvý gól zápasu vsietil v 22. minúte Ľubomír Ulrich, na polčasových 2:0 zvyšoval v 38. minúte Michal Šimurda. Druhý polčas otvoril gólovo v 49. minúte Marek Včelka a futbalový klub Senica viedol 3:0. Čestný gól mužstva z Rybiek strelil v 77. minúte Matej Bojnanský. Dnes sme vedeli, že nás nečaká ľahký super a bol ľahký zápas. Prvý polčas bol z našej strany taký utrápený. Dali sme 2 góly, čo je pozitívne, ale z toho hrou som nebol nejako spokojný. Cez polčas sme si povedali nejaké veci, čo treba zmeniť, hlavne čo zlepšiť. Druhý polčas sa nám podarilo streliť hneď v úvode prvý gól. Tá hra tak upokojila na 3:0. Ten zápas sa už potom z našej strany tak dohrával. Dostali sme tam ešte jeden gól, ale vyhrali sme, 3 body berieme. S priebehom prvej časti sezóny je tréner spokojný. Sezóna pre nás ako nováčika vyvíjala dobre, aj keď ja ako tréner som si to predstavoval inak, kde sme postrácali body na domácich ihriskách, či už to boli Stráže, kde sme mali vyhrať, kde sme boli lepší, mali sme šance, len nedali sme góly a sme stratili body. Potom vonkajší zápas v Jablonici, bol to náš prvý štart v tejto vyššej lige. Chalani si zvykali na ten prechod z tej nižšej súťaže. Tam sme dostali asi 90. minúte gól z penalty, odchádzali sme bez bodu. Zápas s Hlbokým, tam sme prehrali zaslúžene, ale keby sme mali tie 3 body, ktoré sme vlastne stratili, tak sa dá na tabuľku pozerať inak, ale skončíme na 3. mieste, máme 5 bodov na prvého zatiaľ, takže na druhú polku musíme potrénovať. Chalani, ktorí sú zranení, ktorých máme vo veľkom počte zranených, sa musia dokopy, čo bolo vlastne cítiť aj v tých zápasoch, lebo sú to nejakí nosní hráči. Takže verím, že čím skorej sa uzdravia a tú druhú polku ešte zamiešame karty o postup. Hovoriť o zimných prestupoch a posilách je podľa trénera ešte priskoro. Čo sa týka kádra, to ešte uvidíme. Či príde niekto nový, nepríde, hovorím, máme 19-členný káder. Teraz máme dlhšiu pauzu, ja verím v to, že tí chalani sa dajú dokopy a keď ten manšaft bude kompletný, tak bude mať aj vyššiu kvalitu, vyššiu sílu a dokážeme konkurovať aj tým lepším ústvom.